Vítam všetkých investorov pri sledovaní tohto videa. V dnešnom videu sa klasicky pozrieme na moje portfólio, robíme si nejaký rýchly update a potom neskôr sa pozrieme aj na to, ako sa darilo indexom počas tohto roka a ukážem aj, ako sa darilo môjmu portfóliu počas tohto roka. Taktiež sa ale pozrieme aj na ZIM, opäť taký rýchly update k tomu, keďže sa za posledný týždeň opäť niečo zmenilo. A hlavným bodom tohto videa bude spoločnosť PayPal, konkrétne prečo som ja do nej investoval takmer $4000. Tak bez žiadneho zdržania poďme rovno na vec. Aktuálna hodnota portfólia je $23 880 a 11 centov. Je to moje absolútne all-time high a aktuálne to ani na tabulke nevidno, ako veľmi vysoko sme. Za dnešný deň sme hore $102 a 57 centov, čo je 0,47%. To znamená, že sme prekonali obidva hlavné indexy, SAP 500 a Nasdaq. Najväčšie denné pohyby za piatok sú ZIM, ktorý je hore 10,29% a Luckin Cafe, ktoré je dole 1,11%. A ZIMom konkrétne by som rád začal toto video. ZIM za posledný mesiac je hore takmer 75%, no aj napriek tomuto obrovskému skoku nahor som na tejto pozícii dole nejakých 66%. Takže má ešte celkom ďalkú cestu k tomu, aby sa to zotavilo, ale okolnosti vzniku tohto celkom pekného narastu akcií sú celkom zaujímavé popravde a preto by som sa na nich teraz rád pozrel. Za takýmto nárastom akcií ZIMu stojí predovšetkým nárast cien prepravy kontajnerov, čo má na svedomí vojna medzi Izraelom a Hamasom, a konkrétnejšie jemenskí povstalci. Títo jemenskí povstalci útočia na komerčné lode, ktoré prechádzajú Červeným morom smerom na Suezský prieplav, čo je veľmi dôležitý prieplav, ktorý je zodpovedný za 13% svetového obchodu a takmer 30% svetového obchodu na vlastne týchto komerčných lodiach. Jemenskí povstalci zvyšujú profitabilitu pre tieto firmy. Kvôli tomu, že tieto firmy neprechádzajú Suezským prieplavom, ale vlastne obchádzajú celú Afriku, tak im to zabere zhruba o 2 týždne dlhšie a takmer $1 milión viac minú na vlastne naftu. A to sa vlastne odzrkadlilo na cenách týchto kontajnerov, keďže konkrétne si môžeme pozrieť na cenu kontajnera z Číny do Stredozemného mora, tak tá vzrastla o 44% za tento mesiac. A tento biznis s prepravami kontajnerov je taký veľmi špecifický, keďže vždycky, keď sa nejak naruší tá supply chain, tak tieto firmy z toho veľmi profitujú. Lebo ako náhle ide cena za prepravu hore, tak oni si vedia vlastne prilepšiť o nejaké tie doláre, že nepridajú tej cene čisto len ich stopnuté náklady, ale aj nejaký zisk navyše. To vlastne znamená, že tieto firmy sa dostali k ziskom, ktoré neočakávali alebo s nimi nerátali do konca tohto roku. A ešte s tým, že sa toto odohráva v predvianočnom čase, alebo teda v čase vianočnom, tak jednoznačne to len vlastne posilnilo alebo zvýšilo ceny tejto prepravy. Táto situácia je ešte veľmi otázna, ako sa celá vyvinie. Investori ZIMu vlastne môžu dúfať, že táto situácia bude trvať čo najdlhšie z hľadiska investície, pretože čím dlhšie vlastne táto supply chain narušená, tak tým vyššie ceny kontajnerov môžeme očakávať a tým vlastne aj väčšie zisky. Teraz sa však pozrime na indexy, ako sa im darilo. SAP 500 je hore takmer 25% od začiatku tohto roka, čo je jeden z úplne najlepších rokov SAP 500 za posledných 43 rokov zažila. Keď sa pozrieme na Nasdaq, tak ten raz je ešte viac prekvapivý, keďže Nasdaq vzrástol o 55% za tento rok a vlastne prekonal svoje predošlé all-time high, takže aktuálne je Nasdaq najvyššie ako kedy bol a toto konkrétne majú na svedomí predovšetkým tie Big Tech firmy, konkrétne Nvidia, Meta Platforms a spol. Na tomto grafe môžete vidieť výkonnosť môjho portfólia od začiatku tohto roka. Aktuálne je moje portfólio hore 48,29% oproti Nasdaqu, ktorý je hore 44,46%.
Niektorí z vás sa možno čudujú, že ako je možné, že Nasdaq má 55% ročnú výkonnosť, zatiaľ čo to ukazuje 44,46%. Je to z jednoduchého dôvodu a to je taká, že počas tohto roku som vkladal hotovosť a Interactive Brokers má veľmi pokročilú tú kalkulačku výkonnosti, alebo ako inak to nazvať, a vlastne rátalo s týmito vkladmi a preto je tá výkonnosť iná. Ale dá sa povedať, že vlastne som prekonal Nasdaq o takmer 4% a keď sa pozrieme na SAP 500, tak tá výkonnosť je podstatne väčšia a to je viac ako dvojnásobná. Do komentára mi môžete dať vedieť, ako sa darilo vašim portfóliám. Predpokladám, že tí, čo mali viac naložené portfólia v tých technologických startupoch, tak tento rok mali pravdepodobne ešte lepšie ako ja, takže kľudne sa pochváľte dole do komentára. Ale teraz už prechádzame do tej hlavnej časti tohto videa a to je prečo som sa rozhodol investovať takmer $4000 do akcií PayPal. Nakúpil som 75 akcií za priemernú cenu $51 a aktuálne vlastne som na tom v zisku nejakých $787, čo je zhruba 21%. Tu by som rád začal, že sa pozrieme na graf tejto spoločnosti. Od roku 2015 mala pekný stabilný rast až do roku 2020, kedy prišla pandémia a vlastne vznikol celý ten ošial okolo tejto technológie. Ale PayPal v tomto není sám, keďže takúto výkonnosť videli takmer všetky tieto spoločnosti, ktoré spracovávajú transakcie. Obrovský hype tuna v sezóne pandémie a odtedy celkom taký freefall. Každopádne cena akcií padla z $310 na $50. Ja som to kúpil takmer na absolútnom spodku a zároveň si myslím, že táto akcia je podhodnotená a môžeme sa vlastne pustiť do toho. Najprv by som sa pozrel na takú úplne základnú štatistiku a to je obrat a čistý príjem. Od roku 2016 to veľmi pekne rastie a je vlastne po týchto pandemických rokoch, kedy tie transakcie boli absolútne najvyššie, aké kedy boli, a naďalej dokáže vlastne táto spoločnosť rásť a keďže sa pohybuje v odvetví, ktoré je s vysokou pravdepodobnosťou len a len rastúce v najbližších pravdepodobne niekoľkých dekádach, že áno, online nakupovanie je čím ďalej populárnejšie, tak môžeme považovať, že sektor, v ktorom táto firma podniká, má priaznivú výhliadku do budúcna. Je to teda dlhoročná profitabilná firma so silným menom a ako náhle vlastne vidia zákazníci toto logo, tak si predstavia nejakú tú istotu a to je pri vlastne práci s peniazmi veľmi dôležité. Ešte rád by som vlastne poznamenal, že PayPal má za posledné roky priemer nejak 5,1 miliardy dolárov vo free cash flow za rok a tento free cash flow doteraz používali predovšetkým na nejaké kvázi akvizície, na nejaký rast spoločnosti a teraz nastala mierna zmena, keďže ich hlavný fokus teraz aktuálne je a vlastne odkupovanie akcií, teda buybacky, čo je podľa mňa dobrý krok. Väčšinou tieto buybacky od spoločností nemám veľmi rád, lebo to robia v čase bull marketu, kedy tie ceny akcií sú na absolútne enormných výškach, ale tu si myslím, že to môže byť celkom múdry krok. A to hlavne z hľadiska toho, že tá cena aktuálne je fakt veľmi nízka, ale, je to jedno veľké ale, a to je to, že či tieto peniaze, ktoré teraz minú na tieto buybacky, im nebudú chýbať pri inovácii. Od vlastne nástupu nového riaditeľa alebo CEO spoločnosti, tak firma dala jasne najavo, že ich hlavnou prioritou bude vracať teraz investorom peniaze vo forme predovšetkým týchto buybackov. Čo sa však investori boja, a je to opodstatnené riziko, je narastajúca konkurencia. Tu na to veľmi dobre vidieť. V roku 2020 PayPal mal 55% celého vlastne trhu. V roku 2022 je to už len 41,87%. Je to z dôvodu narastajúcej konkurencie. Áno, máme Shopify, Stripe, Block, Amazon a ponovom máme vlastne Apple Pay, ktorý je tiež celkom
nepekný konkurent pre PayPal. Takže vlastne investori majú strach, že keď PayPal bude alokovať všetky svoje peniaze na buybacky, tak nebude schopný udržať tempo s konkurenciou a tento podiel na trhu bude čím ďalej viac a viac strácať. To je podľa mňa dosť opodstatnené riziko. A pri tom, čo vlastne sa ten nový CEO snaží presadiť, že jednak že to bude rok efficiency, teda bude sa snažiť nejak zredukovať tie náklady a maximalizovať tie buybacky, tak je možné, že ten vlastne pád na podiely na trhu bude pokračovať. Ale ak sa pozrieme na štatistiky, tak môžeme vidieť, že zatiaľ to vlastne nevidno. Práve naopak, a po takmer roku a pol sa vrátila k dvojcifernému rastu z roka na rok. Vlastne od prvého kvartálu roku 2023 je ročný nárast celkového objemu transakcií v raste o 10, 11 a 15%. Ešte rád by som ukázal na tento graf, ktorý zobrazuje, odkiaľ vlastne PayPal čerpa svoje príjmy, alebo teda obraty. 92% z celkových obratov tvoria transaction fees a len nejakých 8,4% tvoria ostatné produkty, ktoré ponúkajú. Takže toto je jedna z najdôležitejších metrík, ktorú treba pri PayPal sledovať a za posledné 3 kvartály sa celkom dramaticky zlepšila oproti tým ostatným. Ale ako som hovoril, PayPal ponúka viacero služieb, tu si môžete pozrieť rôzne, ktoré ponúka. Také najviac dominantné alebo najviac zaujímavé by som povedal, že sú krypto, čo je celkom novinka, buy now, pay later pôžičky a iné. Jedna z metrík, ktorá je však celkom alarmujúca, je to, že aktívne účty im začali klesať. Už ten rast predtým bol celkom mierny, 6, 4 až 2%, ale od druhého kvartálu tohto roka má to vlastne klesavý trend. Keď sa pozrieme na revenues, tak vidíme, že tam opäť pekne narastá z kvartálu na kvartál s jedinou výnimkou 4. kvartálu na 1. A to je celkom jednoduché vysvetlenie. Je to kvázi taký sezónny biznis, alebo teda 4. kvartál majú skoro všetky firmy najsilnejšie, keďže predsa len je čas Vianoc a čas veľkého nakupovania. Takže tento 4. kvartál, keď si odmyslíme, tak môžeme vidieť, že to pekne z kvartálu na kvartál rastie. Jeden z posledných grafov, na ktorý sa pozrieme dneska, je Capital Allocation. No by som chcel ukázať, že ako v minulosti vlastne táto spoločnosť alokovala svoj kapitál a môžeme vidieť, že od roku 2018 do roku 2021 robila strašne veľa akvizícií, ale vo všeobecnosti môžem povedať, že veľká časť týchto akvizícií bola skôr nevýhodná pre firmu ako výhodná, avšak v týchto rokoch sa to začína meniť, keďže viac a viac toho kapitálu alokujú na ten buyback program. Ale aby sme neboli až príliš pozitívni, tak musíme si aj povedať o rizikách, ktorá táto spoločnosť alebo investícia do tejto spoločnosti obnáša. Celkom logická, nový manažment, nevieme úplne čo od neho čakať, respektíve vieme, ale nevieme ako to dopadne, keďže chce znížiť náklady a snažiť sa vlastne vrátiť investorom tú ich hodnotu pomocou tých buybackov a minimalizovaním nákladov. Stále je tu vlastne tá otázka narastajúcej konkurencie. Pre mňa osobne je taký najväčší, najdôležitejší hráč ten Apple a ich Apple Pay a uvidíme, ako sa vlastne táto spoločnosť popasuje s tou narastajúcou konkurenciou a s implementáciou AI do vlastne ich produktov, keďže to môže ešte urobiť celkom veľký bordel alebo keďže to môže celkom zatriasť týmito spoločnosťami. Ešte predtým, ako to celé zhrniem, tak by som povedal ešte jeden dobrý katalizátor, čo nás čaká, a to je to, že akonále sa vlastne znížia tie úrokové sadzby, čo Fed avizoval, že už začiatkom roka 2024 môžeme nejaké tie začiatky očakávať, tak to vlastne opäť sprístupní viac ten kapitál, ľudia si budú viac požičiavať, budú si môcť viac dovoliť, a tým pádom vlastne vzrastú aj tie online nákupy, čo naďalej len vlastne podporí alebo teda zvýši tie transakčné objemy pre PayPal,
To samozrejme bude viac s vyšším obratom a vyšším ziskom. Takže aby som to zhrnul. PayPal je veľmi zaujímavý prípad. Ja osobne si myslím, že aktuálne je veľmi podhodnotená a aj napriek tomu, že čelí viacerým výzvam v krátkodobom hľadisku, tak si myslím, že trh ju až veľmi potrestal za to a aj napriek tomu, že sú tam reálne hrozby pre túto spoločnosť, ako je strata podielu na trhu a čím ďalej narastajúca konkurencia a taktiež veľa neistoty ohľadom nového CEO, tak si myslím, že trh to s tou valuáciou až veľmi prehnal, keďže spoločnosť, ktorá má tak vysoký free cash flow, by sa nemala obchodovať podľa mňa za takéto ceny. A ak všetko pôjde tak, ako má, tak ja si myslím, že do konca roku 2024 môže byť PayPal kľudne spoločnosť, ktorá bude mať hodnotu aj $120, ale to je veľmi ťažké predpovedať, keďže nevieme, aké budú na budúci rok podmienky na trhu, alebo ak sa bude trhom dariť všeobecne, ale aktuálne ak zohľadím všetko pri tejto firme, či už je to odvetvie, alebo história, meno spoločnosti, tak ja osobne si myslím, že toto je jedna z najviac podhodnotených tých v podstate big tech spoločnostiach a kľudne môžem vidieť ten upside potenciál $100-120. To je už však pre toto video všetko. Ak sa vám páčilo, zanechajte like, odber a vidíme sa pri videu.